Vroom, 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 chug, chug, chug. Ticka, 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 whoosh, whoosh. Vroom, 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 chug, chug, chug. Ticka, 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 whoosh, whoosh. Ideme do školy nejakým dopravným prostriedkom. Musíme dodržiavať dopravné predpisy a ísť správnou rýchlosťou. Cez priechod prechodcov prechádzame iba vtedy, keď auto pred priechodom zastaví. Sa pozrieme vľavo, vpravo, ešte raz vľavo a možno... Keď je tma, chodci by mali mať reflexné oblečenie, napríklad náramok, vestu alebo pásiky na šeltovke. Keď svieti na semafore červený panáčik, chodec musí stáť a keď svieti zelený, chodec môže prejsť na druhú stranu. Ak na semafore pre auta svieti červená, musia stať, keď oranžová, musia sa pripraviť a keď zelená, môžu ísť. Chodci aj vodiči musí rešpektovať semafore. Cestou do školy stretávame tieto značky. Napríklad pozor priehod prechodcov. Zákaz státia. Stop, daj prednosť v jazde. Vroom, vroom, vroom. Svetelná signalizácia. Vroom, vroom, vroom. Čak, čak, čak. Hlavná cesta. Vroom, vroom, vroom. Čak, čak, čak. Vroom, vroom, vroom. Čak, čak, čak. Pozor, škola. Tiki, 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 whoosh, whoosh. Vroom, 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 chug, chug, chug. Ticka, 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 whoosh, whoosh. Vroom, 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 chug, chug, chug. Ticka, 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 whoosh, whoosh.